Nový rok 2026 priniesol hneď v úvode ostrú mediálnu prestrelku. Europoslanec zo strany Smer, Ľuboš Blaha, zverejnil novoročný odkaz adresovaný liberálnej časti spektra, v ktorom nešetril kritikov. Vo svojom vystúpení obvinil svojich názorových oponentov z hlbokého pokrytectva, pričom im do nového roka ironicky zaželal aspoň o 2 mm menej tejto vlastnosti. Blaha vo videu poukázal na to, čo nazýva selektívnou solidaritou. Kritizoval voľnú odporu, ktorá vznikla po odvolaní niektorých umelcov z národných kultúrnych inštitúcií. Europoslanec sa pýta, kde boli títo kritici v prípadoch, keď podľa jeho slov prišli o prácu bežní zamestnanci kvôli svojim politickým či svetonázorovým postojom. Konkrétne spomenul medializovaný prípad robotníka z automobilky Volkswagen či učiteľa z chorvátskeho Grobu. Blaha kladie otázku, či majú právo na politický aktivizmus len vybrané skupiny platené z verejných zdrojov, zatiaľ čo ostatní sú podľa neho nútení k pasivite. Ďalším bodom konfrontácie sa stalo porovnávanie dopravných nehôd politických predstaviteľov. Blaha ostro skritizoval postoj opozície a médií k nehode poslanca KDH, ktorý mal viesť vozidlo pod vplyvom alkoholu. Podľa europoslanca je prístup k tomuto incidentu v ostrom kontraste s kauzou Pavla Gašpara, kým u opozičného poslanca vidí Blaha snahu o bagatelizovanie činu. V prípade Gašpara hovorí o neopodstatnených protestoch, napriek tomu, že u neho alkohol zistený nebol. Kresťansko-demokratické hnutie v tejto súvislosti ironicky premenoval a obvinil ich z kázania vody a pitia vína. V záverečnej časti svojho príspevku sa Ľuboš Blaha venoval medzinárodnej scéne. Európskemu parlamentu vyčíta nadmernú aktivitu v prijímaní rezolúcií proti Ruskej federácii, pričom súčasne kritizuje mlčanie pri aktivitách Spojených štátov či situácie v Gaze a Iráne. Podľa jeho vyjadrení ide o progresívne farizejstvo, kde sa prehliada údajná korupcia v okolí ukrajinského prezidenta, zatiaľ čo iné témy sú neustále kriminalizované. Blaha svoj odkaz uzavrel odporúčaním pre svojich oponentov, aby sa nebali pozrieť do zrkadla. Slovensko tak hneď v úvode roka čelí ďalšej vlne polarizácie. Ako vnímate tieto porovnania vy? Ide o legitímne poukázanie na dvojaký meter, alebo len o ďalšiu politickú provokáciu? Napíšte nám svoj názor do komentárov. Pre viac politických konfrontácií nezabudnite dať odber. Toto bol Politický priestor.